centre Bratislavy sme našli netradičnú výstavu. Všetky, ktoré môžete vidieť za mňou, sú vyrobené z maku a môžeme ich aj jesť. Výstavu nazvali o móde v prirodzenom móde. Ako sme sa dozvedeli, ide o slow fashion, teda o tzv. Pomalú módu. Je to taký protiklad k móde rýchlej. A čo je to rýchla móda? To je to, že tá móda je distribuovaná, je lacná a šita v Číne za nie úplne morálnych podmienok, alebo že je to taká nehumánna móda. Šaty, na ktoré sa pozeráte, sú vyrobené z maku a ďalších 6 potravín. Na 1 meter látky potrebuje návrhárka približne 1,5 kg maku. Poďme sa pozrieť, ako sa takéto šaty varia. Pre výrobu malej vzorky stačí približne liter vody a vývar z maku, do ktorého sa pridávajú ďalšie potraviny. Tak dávam prvú zložku, budeme to menovať zložky pre tajomstvo. Názov potravín sme sa teda nedozvedeli. Postupne sa však pridávajú do makového vývaru. Aj keď to vyzerá, ako keby sme varili polievku, v skutočnosti pripravujeme látku na šaty. Takáto hmota vznikne pred uschnutím, že to po hodine viete takto chytať v podstate a vidíte, že sa s tým ťažko pracuje, lebo sa to dá trhať. Ale keď to zaschne, je to veľmi pevné. Základ šiat sme teda uvarili a toto je výsledný produkt, ktorý má okrem vlastnosti klasickej látky aj svoje špecifika. Sú lisované, ako napríklad túto tá sukňa, to je 6 metrov toho materiálu, ktorý je žehličkou zakladané, normálne naplno žehlička pustená a je zaplisovaný ten materiál. Takže znesie to v podstate žehlenie vysokých teplot. Testami, ktoré som robila, tak niektoré vzorky vydržali aj pranie, ako pri, myslím, 40 stupňoch. 15 cyklov som skúšala pranie, vydržalo. Keďže sú to potraviny a myslím, že som zberala práve z lokálnych miest a teda od lokálnych sponzorov, tak sú aj čisté, čiže by mali byť aj normálne klasicky konzumné, čiže dajú sa aj zjesť. Zbytok zo šiat nám silne pripomínal makovú štrúdlu. Mali sme chuť zahrnúť sa do nej. Mne to nedalo, ja som to skúšala. Je to také násladlé, hej. Ale akože, ak by som vás chcela ponúknuť, tak by som určite dávala niečo, čo je chvíľku čerstvo vyrobené, nie to, čo sa už teraz nosilo, takže... Ale radšej makový koláč. Ak sa vám model šiat z maku nepáči, alebo sa vám nevydaril, existuje jednoduché riešenie. Šaty nemusíte vyhodiť. Pri nosení a vývoji sa mi stalo to, že to nebolo doschnuté, materiál bol poškodený, tak som sa ho skúšala už v tom okamihu ho ešte raz spraviť, tak isto, tak som zobrala celý materiál, znova som ho v rámci rozvarila a dostala som sa späť k tej hmote, ktorú som mala na začiatku. Mladá Žilinčanka pokračuje vo svojom výskume a má smelé plány. Ďalší výskum, ktorom teraz momentálne, na ktorom pracujem, tak sa snažím vyvinúť stroj, ktorý mi bude robiť priadu z biomateriálu, čiže tam budeme sa vedieť už dostať v nejakej tkanine, ktorá by mohla byť aj na nositeľnejší odev, alebo prípadne surových materiáloch, ako vidíte, to sa dá použiť na rôzne doplnky, ako tášky alebo opasky. Modely, ktoré sme videli na výstave v centre Bratislavy, zaujali aj odborníkov v zahraničí. Poputujú na výstavu do Paríža. Roman Závada a Nina Zgalinovičová z Jana Albrechta.